Tak ja vám prajem dobrý deň. Keďže my sme vstávali ráno o 3:00, my už máme deň, tu vedľa už chystajú obed, priznám sa, že už tá moja služba bude trošku poznačená tým, že to telo si žiada. Ja vás srdečne vítam na tomto stretnutí a som veľmi rád, že som mohol prísť medzi vás a skutočne cestovať v Pánov deň je, bratia a sestry, fantastické, doslova sa plnia slova Jana Krstiteľa. Pripravujte cestu Pánovi, vyrovnávajte mu cesty a chodníky a ozaj mali sme úžasnú cestu. Pán Boh má moc aj nad policajtami, takže nie len diaľnice staval, ale aj všetky prekážky odstraňoval. A my sme to zvládli veľmi rýchlo a boli sme tu za 4 hodiny. Nakoniec máme to bližšie ako do nášho hlavného mesta. Ja sa veľmi teším, že som mohol prísť s manželkou k vám. My radi chodíme k vám. Boli časy, keď sme možno viac chodili počúvať. Sme radi, že môžeme aj slúžiť a môžeme mnoho z toho požehnania, ktoré sme my od vás v nejakom čase prijali, že môžeme aj my teraz zdieľať to, čo prežívame. A prvnež budeme dnes počúvať Božie slovo, ktoré bude aj slovom ku pokániu, slovom ku večeri Pánovej, ku spovedi. Skloňme sa k modlitbe. Ty si veľký Bože, povedal o sebe, ja som, ktorý som. A skutočne, Ty si pri mne, keď som sám, keď som plný zdesenia, keď nie som schopný vidieť žiaden progres, keď som v zúfalstve a v smútku, keď ma nikto nemá rád. Ty si pri mne, keď som ustarostený a nie som schopný zaspať. Keď ma niekto zraní, keď sa nachádzam v ťažkom nebezpečenstve, keď som chorý a potrebujem pomoc. Ty si pri mne ako anjel, ktorý ma ochraňuje v mojej veľkej núdzi, ako slnko, ktoré mi dáva teplo a radosť, ako otec, ktorý mi dáva pocit bezpečia, ako matka, ktorá so mnou cíti. Si pri mne ako srdce, ktoré je stále so mnou, ako oko, ktoré ma stále vidí, ako rameno, ktoré ma nepretržite podopiera. Si pri mne ako ruka, ktorá mi ukazuje správnu cestu, ako svetlo, ktoré dobre svieti do tmy môjho života. Si pri mne ako hlas, ktorý mi stále pripomína, že ja budem s tebou vždy, odteraz až na veky. Amen. Boh je pri nás, bratia a sestry, je pri nás ako svetlo, jeho slovo je sviecou našim nohám a jeho slovo teraz zaznieje, aby nás viedlo k pokániu, ale viedlo aj ku poznaniu Božej milosti. A z úcty k tomuto vzácnemu slovu povstaňte. Božie slovo, ktoré som si vybral pre naše spoločné uvažovanie, je napísané u proroka Micheáša v 6. kapitole vo 8. verši v Božom mene takto. Hospodin ti oznámil, človeče, čo je dobré a čo žiada od teba. Len zachovávať právo, milovať láskavosť a v pokore chodiť so svojím Bohom. Amen. Pán Boh nech požehná pri nás svoje slovo. Neviem ako vy v Čechách, ale my na Slovensku žijeme zaujímavú dobu. Hektickú dobu, otvorenú, sebavedomú. Žijeme dobu, ktorá je čoraz viac sústredená na človeka, na jeho šťastie, to pozemské, na jeho veľké schopnosti. Myslím si, že aj vy u vás niečo podobné prežívate. Človek dnešnej doby, človek Slovenska či Čiech, je človek sebavedomý. Vie, čo chce, vie, kam chce ísť a nič a nikto ho od toho neodradí. Človek dnešnej doby má svoj cieľ, má svoju predstavu a ide za cieľom aj cez mŕtvoly. Vie veľmi dobre, aké sú jeho práva, čo môže od koho žiadať, má vysoké
právne sebavedomie. Veľmi dobre a ironicky to vyjadril známy váš, ale trošku aj náš, folkový spevák, dokonca váš rodák Štešínska, Jarek Nohavica. V známej piesni Ja žádam. Ja žádam povoliť marihuanu. Ja žádam zakázať komunistickou stranu. No, po posledných voľbách je to veľmi u vás reálne. Ja žádam zrušiť offside na modré čáže. Ja žádam vyškrtnúť Vánoce z kalendáře. Ja žádam vystúpiť z Únie i NATO. Ja žádam, ať platí jen ten, kto má NATO. Ja žádam zakázať prodej zlatých kšečků. Ja žádam zrušiť nad miekým i tečku. Ja žádam poviesiť všechny lumpy. Ja žádam zdarma benzín u každej pumpy. Ja žádam zväčšiť D1, to aj my žiadame, na 3 pruhy. Ja žádam zřídiť rezervace pro soudruhy. A teraz veľmi aktuálne po prehre Slovanu, ja žádam odebrať Sparte 15 bodů. To by sme brali. Ja žádam ve 30 odchod do dôchodu. Ja žádam zakázať mrkev i špenát. Ja žádam rozpustiť snemovnu i senát. Trošku ma potrápili tie vaše ž. Áno, veľmi pekne to Jarek vyjadril, akýsi prototyp dnešného človeka, ktorý má neraz až absurdné požiadavky. Sloboda bez zodpovednosti. Právo bez pokory. To je realita našich spoločností, rovnako u vás v Česku i u nás na Slovensku. Až príliš dobre vieme dnes, čo by mali iní robiť. Ale ako si zabúdame na to, čo my by sme mali robiť. Až príliš vieme, čo od iných žiadať. Ale zabúdame, že aj od nás je požadované. Nečudo, že niekedy sa takéto uvažovanie dostáva aj do cirkvi, dostáva aj do našich zborov. Veľmi dobre vieme, čo by mali robiť farníci. A vy veľmi dobre viete, čo by mali robiť farári, že? A vieme veľmi dobre, čo by mal robiť biskup. A vieme veľmi dobre, čo by mali robiť starší, presbyteri. A dokonca vieme aj veľmi dobre, čo by nám Boh mal robiť. Áno, vieme, čo by mal Boh robiť nám, prosíme o jeho požehnanie, ale zabúdame, že i on od nás žiada. I on vie, čo je pre nás dobre. Podobne aj Boží starozumný ľud, v situácii ktorého zaznieva Michášovo proroctvo, zabudol na očakávania Boha. Mal plno očakávaní voči Bohu, ale zabudol na očakávania, ktoré mal Boh od neho. Vzal to do svojich rúk. Zabudol na svojho Boha. Zabudol hľadať jeho vôľu. Zabudol na jeho slovo, na jeho vôľu. A tak ovocie prišlo veľmi rýchlo. Škriepky, rozdelenie severu proti juhu. Áno, ovocie i dnes prichádza. Tej neslávnej demokracie, tej zodpovednosti, tej slobody bez zodpovednosti. Zažívame asi rovnako vy i my to veľké rozdelenie spoločnosti. Zažívame to zlé ovocie slobody bez pokory, bez zodpovednosti. Áno, toto zažíval aj prorok Micháš v svojej dobe. Zažíval situáciu, keď král, ale i ľudia prestali počúvať Boha, hľadať jeho vôľu. Dokonca sám izraelský kráľ dal postaviť pohánske oltáre. Viedol ľud, zvádzal ľud ku modloslužbe. Nepočúval Božích prorokov, ale hľadal pomoc u iných. Hľadal pomoc u iných bohov. Dokonca im obetoval
aj vlastného syna. A trest prišiel skoro. Rozdelenie, rozpad Izraelského kráľovstva. Toto svoje zlyhanie chceli Izraelci zakryť. Zakryť obeťami, formálnou bohoslužbou. I preto sa ich prorok pýta, či má Hospodin záľubu v 1000 baranoch a v 10 000 potokoch oleja. Boh odhalil príčinu rozdelenia, príčinu skazenosti, príčinu tej veľkej morálnej biedy, ktorú zažíva Boží ľud. A dojemne sa pýta svojho ľudu. Ľud môj, čo som ti urobil? Čím som ťa zaťažil? Odpovedz mi. Ale nielen sa pýta svojho ľudu, ale ponúka svojmu ľudu pomoc. Východisko z tejto beznádejnej situácie, z tejto vážnej situácie, v ktorej sa Boží ľud ocitol. Prostredníctvom proroka Micheáša pripomína dávne požiadavky Boha voči svojmu ľudu. Hospodin ti oznámil, človeče, čo je dobre a čo žiada od teba. Len zachovávať právo, milovať láskavosť a v pokore chodiť so svojím Bohom. To je to, čo znovu Boží ľud počúva. Už dávno predtým počul niečo podobné, to, čo sme počuli v dnešných čítaniach textov. Keď podobne Mojžišovi Boh hovorí a jeho ľudu, Izrael, čo teraz žiada od teba Hospodin tvoj Boh, len aby si sa bál Hospodina svojho Boha, aby si chodil len po jeho cestách, aby si ho miloval, aby si slúžil Hospodinovi, svojmu Bohu, celým srdcom a celou dušou, aby si zachovával príkazy Hospodinove i jeho ustanovenia, ktoré ti dnes prikazuje. Aké sú teda požiadavky Boha i dnes? Nežijeme mnohom i my podobnú dobu ako prorok Micheáš. Nežijeme aj my dobu obrovského rozdelenia v našich manželstvách, v rodinách, medzi súrodencami. Nežijeme dobu veľkého morálneho úpadku, dobu neľahkých zápasov aj po jednotlivých cirkvách. Nepotrebujeme znovu dnes ako rodiny, manželstva, ako cirkevné zbory. Nepotrebujeme nanovo dnes počuť, čo Boh od nás žiada. Čo Boh od teba i odo mňa, od tvojej, od mojej rodiny očakáva. Tu prvú vec, ktorú Boh pripomína cez proroka Micheáša Božiemu ľudu, teda i nám, tebe i mne, milý brat, sestra, je zachovávať právo. Hebrejské slovo pre právo je mišpat a znamená to nielen právo, ale i spravodlivosť, súd. Zachovávať právo teda znamená zachovávať aj spravodlivosť. Zachovávať, čo je správne, čo je spravodlivé, čo je pravdivé, čo je právne. A toto si dnes človek postmodernej doby vykladá všelijako. Potom nečudo, že žijeme v dobe, kde sa ľudia oháňajú právom, kde máme mnoho odborníkov na právo. A čo i len dvaja sa stretnú, nikdy sa nedohodnú. Nikdy nenájdu pravdu. Nečudo, že si dnes právo a pravdu ľudia vykladajú všelijako. A niet spravodlivosti. Niet práva medzi nami. Niet pravdy v našich vzťahoch. Sme svedkami, neviem ako vy tu v Čechách, ale my na Slovensku, svedkami neskutočného prekrúcania práva. Prečo je to tak? Prečo sa to, čo malo slúžiť človeku, stalo zbraňou proti človeku? Dnes zdá sa, ako keby všetci len potrebovali k svojmu životu dobrého právnika. Dnes ľudia vynakladajú obrovské financie, peniaze na právne služby. Neviem, aké právo vy máte v cirkvi. My už máme takúto hrubú zbierku cirkevného práva. Pribúda rok čo rok, po každej synode znovu a znovu musíme robiť dotlač. Už aj v cirkvi sme
tým, prepáčte za to slovo, zmagorení, že chceme naše vzťahy, chceme našu cirkev zošrubovať do súboru rôznych právnych noriem, právnych zákonov. A čím viac takýchto noriem pribúda, týmto aj v spoločnosti a neraz aj v cirkvi ide s právom, so spravodlivosťou, s pravdou dolu vodou. Prečo? Lebo sme zabudli. Zabudli sme, že právo, spravodlivosť je u Boha. Nie u človeka. Nie v nás. Nie vo mne. Zabudli sme na to, čo apoštol Pavol veľmi jasne v liste rímskym pripomína, že nie je spravodlivého medzi nami. Zabudáme na to neraz i v našich manželstvách. Keď bojujeme o svoje právo, o svoju pravdu. Mnohé manželstvá sa dnes stávajú bojiskom o pravdu a o moc a nie miestom spoločného hľadania pravdy, práva. Niekedy i cirkev sa stáva miestom zápasu o pravdu. Oháňaním sa cirkevným právom. Máme s tým v našej cirkvi posledné roky silné skúsenosti. Namiesto miesta spoločného hľadania Božej pravdy v jeho slove. Pravda je u Boha. Spravodlivosť je u Boha. Spravodlivý, ako to poznal Martin Luther, Bohom ospravedlnený, omilostený človek skrze Pána Ježiša Krista bude žiť z viery a nie zo svojich skutkov, nie zo svojej zbožnosti, nie zo svojho poznania, nie zo svojej múdrosti. Ak toto v pokore pred Bohom nespoznáme, naše právo bude vždy pokrivené, vždy bude zaváňať človečinou a naše súdy budú nespravodlivé. Zachovávať právo znamená postaviť sa pod Božiu spravodlivosť. Žiť v Božej spravodlivosti, žiť z viery. To druhou požiadavkou, ktorú má Boh na nás, na svoj ľud, je milovať láskavosť, milovať milosrdenstvo, milovať zľutovanie. Veď právo, a to neraz zažívame v spoločnosti, aj v cirkvi, bez láskavosti prináša len aroganciu, prináša len pýchu, prináša odsúdenie. Božie právo, Božia spravodlivosť je naplnená láskavosťou voči nám. Opäť to hebrejské slovo, ktoré sa používa pre to slovo láskavosť, je chesed. A to slovo znamená, vyjadruje konanie prekračujúce hranice práva. Dávam ti, človeče, viac, než si zaslúžiš. Dávam ti viac, než na čo máš právny nárok. Či nie práve, milý brat, sestra, s tebou i so mnou. Toto robí Boh svojom synovi Ježišovi Kristovi. Keď ho posiela, keď ho dáva tomuto svetu, dáva ho tebe i mne, či s ním a v ňom nedostávame viac, než si zaslúžime. Či v ňom nedostávame tú láskavosť. I napriek svojmu nespravodlivému konaniu, napriek svojej nespravodlivosti. Ten, ktorý neušetril vlastného syna, ale vydal ho za nás všetkých, ako by nám nedaroval s ním všetko, vyznáva apoštol Pavol. Ak si teda poznal, brat, sestra, Božiu láskavosť, ak si poznal, že Boh šiel ďalej ako za rámec práva, miluj láskavosť nadovšetko. Rád ju preukazuj ľuďom okolo seba. Uvedom si, koľko veľa si dostal skrze Pána Ježiša Krista. Ako ti bolo odpustené. Dokážeme byť dnes milovníci láskavosti. Dokážeme byť veľkorysí. Vieme v manželstve, v rodine, v cirkvi, v svojom zbore. Vieme si navzájom odpustiť. Vieme sa povzniesť. Nebyť ješitný, nebyť malicherný.
Či nie práve to neraz ničí naše vzťahy? Nie sme neraz v cirkvi a v svojich zboroch zákonníkmi, striehnúcimi len na chybu blížneho, vidiacimi len jeho slabosť, len jeho pád. Vieme dať viac našim blížnym, vieme dať viac našim životným partnerom, vieme dať viac našim deťom, než si to zaslúžia, než čo potrebujú. Naučme sa milovať láskavosť, lebo v láskavosti nám Boh preukázal to najvzácnejšie, odpustenie našich hriechov. Naučme sa milovať znovu láskavosť. Ono sa to v cirkvi berie samozrejme. Až príliš sme si zvykli na samozrejmosť. A predsa sa nieraz vieme vytrápiť aj v cirkvi, v zboroch. Lebo sme viac milovníci práva ako láskavosti. Naučme sa milovať a ponúkať, dávať láskavosť. A uvidíme, že sa mnohé veci pohnú k dobrému. V manželstvách, v rodinách, ale aj v cirkevných zboroch. A vráti sa radosť, povzbudenie do nášho manželstva, do našej rodiny, do nášho zboru, do cirkvi. Veď či Boh znovu a znovu tebe aj mne i v tejto chvíli nepripomína cez proroka Jeremiáša: milujem ťa večnou láskou a preto ti ustavične činím milosť. Či nie je milosťou to, že tu môžeme dnes byť, že môžeme počuť toto slovo? Nezabúdaj na to, milý brat, sestra. Miluj a preukazuj láskavosť. A tou poslednou Božou požiadavkou je v pokore chodiť s Bohom pred Bohom. Tak, ako to Božie slovo vyznáva o mnohých ľuďoch. Pokorne chodiť s Bohom znamená chodiť po jeho cestách, nie po svojich cestách. Hľadať jeho vôľu a nie svoju vôľu. Znamená to k právu, k Božej spravodlivosti, k láskavosti pridať aj neochvejné, ale i pokorné presvedčenie, istotu správnosti Božej cesty pre mňa, pre moje manželstvo, pre moju rodinu, pre môj zbor. Tou správnou cestou môjho i tvojho života je iba ten, ktorý sám o sebe povedal: ja som cesta, pravda i život. Ježiš ide tou správnou cestou pred nami, nie za nami. Ježiš nám ukazuje tú správnu cestu, ako môžeme a máme v pokore chodiť s Bohom. Veď celý jeho život bol chodením v pokore s Bohom, pred Bohom. Učme sa teda Kristovej ceste. Ceste pokory, ceste utrpenia, nesenia kríža, ale i ceste dôvery, že sme v Božích rukách. Ceste, ktorá má svoj zmysel a cieľ za hranice nášho života vo večnosti. Za Kristom choďme, jeho nasledujme a jemu dôverujme. 3 rady, 3 požiadavky pred nás, pre teba, predo mňa, pre tvoju a moju rodinu kladie Pán prostredníctvom svojho proroka Micheáša. Zachovávať právo, Božie právo, Božiu spravodlivosť. Milovať láskavosť a v pokore chodiť pred Bohom. Áno, Boh má svoje očakávania. Nielen my máme očakávanie na Neho. Boh má svoje požiadavky. Neprepočujme ich. Zoberme ich vážne. Aj konferencia je iste časom akéhosi reštartu pre mnohých z nás. Je časom, keď znovu si môžeme uvedomiť, na akú cestu nás povolal Pán Ježiš. Na akú cestu sme nastúpili kedysi a možno na nej prešlapujeme. Možno nám tá cesta oťažila. Možno nás už tak nebaví. Dnes si to môžeme znovu pripomenúť, že Boh má pre nás očakávania, ale má pre nás i požehnanie.
Záver Micheášovho proroctva je úžasným povzbudením, jasnou a povzbudzujúcou Božou odpoveďou na jeho požiadavky. Je to povzbudenie aj do tejto chvíle, keď chceme predstúpiť pred Božiu tvár. Keď chceme vyznať svoje hriechy, vyznať to, že neraz až príliš budujeme na svojej spravodlivosti, na svojich skutkoch, možno na svojej zbožnosti, na tom, čo robíme pre Boha, čo robíme v cirkvi, čo robíme v zbore. Dnes je čas vyznať pred Bohom i to, ako neraz je naša láskavosť obmedzená. Ako nedokážeme niekedy prekonať hranice. Ponúknuť ľuďom viac, než by si zaslúžili. Prosiť o lásku aj ku nepriateľom. K tým, ktorí si od nás nezaslúžia nič možno, ani dobré slovo. A dnes je čas, keď môžeme vyznať a rozmýšľať o svojej ceste s Bohom. Či skutočne chodíme s Bohom v pokore. Či chodíme po Božích cestách, alebo po svojich. Za krátky čas bude chvíľa, keď to budeme môcť každý v hĺbke svojho srdca priniesť pred Boha. Pýtať sa, ako zachovávame právo, milujeme láskavosť, ako v pokore chodíme pred Bohom. Na záver znie teda toto povzbudenie. Kto je Boh ako ty, ktorý odpúšťa viny, ktorý prehliada priestupky z výšku svojho dedičstva? Netrvá navždy pri svojom hneve, lebo rád udeluje milosť. Zľutuje sa opäť nad nami, rozšľape naše viny a uvrhne do hlbín mora všetky naše hriechy. Ty preukážeš vernosť Jákobovi a Abrahamovi milosť, ako si prisahal našim otcom od dávnych čias. Dnes Boh skrze svojho syna tebe i mne chce udeliť milosť. Chce ťa znovu objať. Objať v svojich vzácnych daroch. V dare chleba a v dare vína. Dnes chce preukázať znovu tebe, človeče, vernosť. A dnes znovu ti chce dať milosť. Aby si v nej žil, kráčal a bojoval dobrý boj viery. Verím, že túto veľkú Božiu milosť a vernosť príjmeš. Že ňou sa posilníš a ňou pôjdeš do toho každodenného života, i keď sa vrátiš domov z tejto konferencie. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Milostivý a láskavý Bože, ako tvoj ľud, i my chceme načúvať tvojmu hlasu, tvojmu slovu. Ako Boží ľud vnímame okolnosti svojho života, to, ako žijeme pred tvojou tvárou, ako chodíme s tebou a v pokore, v pokáni vyznávame, že mnohom tvoje očakávania neplníme. Že ťa mnohom zarmucujeme. Že sme zabudli neraz zachovávať tvoje právo. Zabudli sme na tvoju spravodlivosť, ktorá neodsudzuje, nesúdi, ale omilosťuje. Zabudli sme milovať láskavosť a zabudáme chodiť v pokore pre tebou. Odpusť nám to. Odpusť, že sa neraz dáme ovplyvniť dobou, v ktorej žijeme. Zmiluj sa nad nami. Preukáž nám svoju vernosť a milosť. A teraz, milý brat, sestra, je čas, aby si v tichej modlitbe svojho srdca aj ty vyznal Bohu, ako ty plníš jeho očakávania.